dneska natočíme poskúmavačku v lese. A tak ideme na poskúmavačku, poďte. Ty youtuber Pupsik 23. Keď dáte 20 odoberateľov, tak natočíme niekoľko videí. Po. S kameraman. Pustite sa, koľko chcete v potoku vody. Poďme. Ideme preskúmavať. Ideme tam? Či tam? Jak som šiel tam? Poďme tam. Tam. Poď sem. Tak ideme sem. Teraz ideme. Ale tu je blato ľudia. To je jedno. Tak môžeme zdávať pomoc. Keď dáte 20 odoberateľov, Tak natočíme v Pupsi niekoľko videí. 23, no hej. Takže ja by som to dostať toľko. Takže musíme... Čakaj, ja idem takto. Čakaj. Kameraman je popredu. Stop, počkaj. Dobre. Kamoš je Čakaj. popredu. Takže, tak. Ideme preskočiť krok, ako Spidermani. Hop. Šli mláku. Ako Spiderman. A Trak 500 niečo si zmenil veno, si zmazal video, lebo on nechcel ich mať, chcel začať od nula. Lebo prosím, dajte mi To je lajky. kokos. Prosím. Aha, aká tu je tráva. A dajte mu odber. Aj Pupsík dajte jej odber. Počkaj, kde teraz ideme? Teraz by sme mohli ísť na skoky. Tak by sme sa mohli vrátiť alebo by sme mohli sa aj skúknúť tam. Tam je iba potok. Ku potoku a potom by sme mohli... Poďme na Jarky. Tak poďme na Jarky. Otočíme sa ľudia. Poďte. A takže ideme na Jarky. Poď. Tak. Idem preskočiť potok. Ešte vám ukážeme bunker. Náš? Od takých cudzích typkov. Nie, neukazujeme. Prečo? Lebo on nenávidí. Takže nemôžeme vám ukázať ten bunker, lebo ma vynatajú. Sú starší než my, ale dobre. Aha, koľko tam je vody? Lebo predtým boli búrky. Čo? Počujete? Ten potok. Takže dajte Pupsík odber a like. Aj traktor 383. A nie, trak sa volá, haba, neviem, on to zabudol. Sa mi zdá, že traktor. Nie, trak. No tak asi trak alebo traktor. Trak. Tak. 583 niečo tak. Nie, 300 niečo. 383. Nie, Posledné bolo 83. Hm. Tak, A jak ideme takto, tu bude táno bunker, to vám nebudeme ukazovať. tu. Počujete, jak valí ten potok? Teraz búrky, veď prečorom bola búrka, nie? No, sa mi zdá, že áno. Tak ľudia, dávajte si pred búrkami pozor, však Šimon. Či však Pupsík. To je jedno. No, Tu prosím mal schody. Celá také rozpadnuté. No. Že to malo... Tuto chodia. Neviem. A, takže, ale docela dobrý je tento les. Ty to si Ale tu kto si zjapal. A my nevieme kto. To si robíš ako To sran. musíme byť potišie. Toto ľudia to sme fakt nenafejkovali nejak. Ľudia, lebo toto je strašidelná poskúmavačka. V lese. My sa bojíme však. Ja sa nebojím. Ale Lebo nie som jak ty. Aha, tam to dozvial. A tuto je ďalší. To prosím, ak tu pôjdete? Tak to pôjdete. Kam to... Skočíte. A tam. Tam. A vidíte tam hore. To čo je? Tam. Toto tu nebolo. Toto? No? Bolo. Bolo, ale toto tu vnútri nebolo. Tak, Ešte vám ukážeme tam horom a ideme sa pozrieť. na Jarky. Neviem, asi ukončíme video. Možno.
Pokyneme sa. Tam sú asi chalani. Proste takáto. No, takže, čau. Počkajte ľudia. Tu ten chalaníš? Pupsík? Yes. Aha, už je vidný. Takže, čaute ľudia. Post. Videli sme vás radi pri tomto videi. Ty dokonca tak som sa skoro strepal. Tak, ešte raz, ahojte. Dajte Pupsík odber, aj traktor alebo tra. Tak, ahojte.